Takže vitajte na mojom herovom kanáli, na kanáli Abakas. Dlho som rozmýšľal, či toto video natočím alebo nie, ale rozhodol som sa, že si založím štúdio. A keďže nemám peniaze, tak musíme využiť to, čo máme doma. Takže poďme na to. Ukážem vás teraz, čo budeme robiť dneska teda. Bude čas, teda až to stihnem. Dobre, poďme na to. Takže toto, čo tu vidíte, je môj set, ktorý som sa rozhodol, že presuniem do tejto izby. Keďže túto izbu mám nevyužitú, tu si spravím si štúdio. Som tu nejaké úpravy spravil, ale to vám vysvetlím neskôr, čo to je, akú funkciu to spĺňa. Takže môžeme sa pustiť do toho. Inak, by the way, tuto točím videa na TikTok, kto by nevedel, testovačky, tam nájdete všetky moje šialené videá. Nebudem to obkecávať, pustíme sa do toho. Takže všetko to teraz ideme podpájať. Teraz všetky tieto veci prenesieme do tejto izby a dáme to sem na stôl. Potom sa ospravedlňujem za kvalitu obrazu, ale mám tu príšerné žiarovky, ešte som nekúpil nové, takže obraz musí byť taký, aký musí byť. Ak by vás zaujímalo, prečo tu mám toto plátno, tak je to preto, lebo som tu mal holú stenu a bol tu príšerný dunivý zvuk. Nevedel som, ako to utlmiť, tak ma napadlo, keďže akustické peny sú drahé, tak som zobral poťah z matraca, čo vám ešte potom ukážem, a určitú funkciu, že to slomilo zvuk, to spravilo. Ušetril som nejakých 200 eur, keďže akustické panely meter na meter nejakých 50-60 eur sú drahé. Čo momentálne nemám, takže som využil poťah z matraca. Ale poďme sem presunúť počítač. Nie, ešte som zabudol jednu vec. Ešte ďalej tu mám potom z matraca, je tu takéto niečo. Každý matrac má dvojitú vrstvu, kde som odlúpol, bolo to prilepené a dáme to teraz len tam. Čiže tlmiť zvuk to bude dvojnásobne. Takže dáme to tam. Samozrejme je to troška nemotorné, ale tak vypadá to lepšie. A hovorím, funkciu zvuku, čo stlmí, spraví to asi dvojnásobný efekt. Takže musím to ešte prichytiť. Dali sme si tam akustickú penu z matraca. Teraz máme tu počítač. Počítač som mávam na zemi, ale keďže na zemi je dosť prachu a dosť ho nasávalo zozadu, rozhodol som sa, že ho dám na stôl. Počítač je HP Pavilion, grafická karta je tam GTX 1050, procesor je i5-kový, 8 GB rámka je tam, tuším. Takže poďme sem priniesť ďalšie komponenty. Veľmi dôležitá vec, predĺžovačka. Ja mám 2, 4, 6 koncovkov a to na počítač, na monitory, na všetko úplne stačí. Takže poďme to zapojiť. Všetko plánujem dať na stôl, lebo dole býva prach. Takže to priťahneme tady to.
máme to asi takto. Týmto štýlom. A teraz neviem, či počítač bude lepší na stojáka, alebo na ležato. Nevadí, nemám ho za to na stojáka. A dám ho asi takto. Musí byť proste. Takže bude asi v takejto diaľke. Máš riť? Máme tu monitory značky Philips. Netuším, koľko palcový je a koľko hercový, ale tak toto je môj vedľajší monitor. Bude asi... Takto ho dám. Takto ho dám, no. Tak to bude lepšie. Dobre, teraz zapájačky. Na to sa teším. Druhý monitor. Ten bude takto. A inak odporúčam, ak máte monitor a že máte koncovku na sluchadlo vzadu, kúpiť si takúto srandu. To zapojíte do výstupu na sluchatka a máte koncovku tuto. Stojí to nejakých 5 alebo 10 eur. Väčšinou je... ja som to zohnal v Kauflande. Je to taká drobnosť, ale nemusíte prepínať aspoň... vlastne prepínať repráky a sluchatka vzadu. Sem to iba napojíte a funguje vám to. Toť malá vychytávečka. Takže môžeme zapojiť monitor, alebo... Hej, môžeme to aj zapojiť. Takže ja to dám. Jeden monitor. Káble ešte upravím. Monitor, pôjde do počítača, pôjde sem, takto. Takže otázka je, jak to spraviť, aby som tu zase toho nemal veľa. Uvidíme. Teraz, dôležitá vec, klávesnica a myš. Dáme myšku. Dáme. Čo v tom mám chaos, uvidíme, jak to bude. Vidíme, jak to bude, keď to zapojíme. Takže, dobre. Môžeme ísť zapájať. Ešte mi chýba mikrofón a svetlo. Ako mikrofón používam takýto. Je to jednoduchý základný mikrofón, asi za 20 eur vzali z Alzy. Tak nie je bohvie aký kvalitný, ale tak... Keď nemáš vôbec, aj to ti stačí, nie? Môžeme to zapojiť.
Svetlo. Svetlo používam takéto, objednával som to z AliExpressu za nejakých 15 eur. Svieti to celkom dobre, nemusím mať softboxy. A som s tým spokojný. Ja nemám zapatý počítač, to za to nesvítí. Hej, vám to ukážem. Kamerku mám Logitech. Základná kamera, síce obraz nič moc. Ani neviem, kde sa to tam dá nastaviť, ale tak na to, aby si mohol streamovať alebo nahrávať videá, to úplne stačí. Kamerku. Zapneme ho, krásavca. Tak to mi švíci. Potom klasické repráky. Geniusy, klasika, steska. Zapak šupov kúpiš. Tak ale prečo mi nesvítia monitory? Haló? Fú, som si myslel, že sa mi pokazili monitory. Ty kokso, normálne sa potím ako koň! Takže dáme ešte repráky. To celé posuneme. Zostavu máme zapojenú. A ešte som zabudol. Internetový kábel treba preťahnuť. Poďme na to. Máme takýto jednoduchý. Má asi 10 metrov. Musíme ho zmenšiť troška, takže... Jedna nevýhoda takéhoto káblu je, že keď sa raz rozmotá, ani za ten svet ho nedáte naspak. Nikdy nevyhadzujete takéto vecičky, čo vám zostane z káblov. Vždy sa to môže hodiť, ani nevíš kedy, vždy sa to môže hodiť. Zlírujeme.
to. To píchneme to sem. Schováme takto. Tuto. Sice nič moc, ale provizorne to stačí. Svet máme zapojený. Potom ďalej, čo vám môže stlmiť zvuk, ak máte prázdnu miestnosť, jak ja mám tu, staré madrace, na ktorých je poťah, ktorý keď dáte dole, je tam molitan. Ten je neskutočne drahý a dajú sa z neho spraviť akustické panely. Lenže ja keby sa teraz do toho pustím, tak je bordelu z toho jak naozaj. Takže momentálne to nechávam takto v celosti, ale svoj účel to splní. Ja mám potom figurky všelijaké. Prach tu mám, mal by som si tu upratať. Hry sú tam. A z tohto spravíme ďalšiu časť, kde sa budú nahrávať videá. Lenže ešte neviem, aké videá. Rozmýšľam, že buď herné, alebo také nie na ten spôsob. Ale tak uvidíme, čo príde. Túto posiel samozrejme volade vyhodím, ale ešte neviem, kde. No. A z obývačky máme ďalšiu nahrávaciu miestnosť. Tu sa tiež bude dať niečo točiť, ale tiež netuším čo. Takže toto je môj setup. Svetilko. Akustická improvizácia. Dá sa povedať, že lepšia jak akustické panely. A toto je moje štúdio, kde ešte nič není. Len tu mám 4 ninja korytnačky a toto. Takže ešte raz díky, že si sledoval video. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!